Ho, serus ľudia, po nejakej dobe vás vítam opäť späť, ja Anton. Nejaký dlhší čas som netočil, ani nemiením, ako len raz za čas. No, lebo ja mám teraz lepší život a to je to. Natáčam akcie a hento a čo pri nich zažijem, napríklad teraz v nedeľu Albatros klub, teraz som natáčal správy, no. Akože vonom, akože v autobuse, výluka, tak ešte sa to, ono sa to rendrovalo a sa to nejako vzblblo, ale nevadí, to opravíme. No, zobral som si autobus vodka, lebo viem, že by to tak Andy chcel, že by to tak určite spravil a nevedel som, čo mám točiť, tak natočil som túto mapu. 75, ideme Grundorf starý, ale Grundorf Goldberg. Som to pomenoval a Andy tu len trocha pracuje na tom, ale viac robím na tejto mape ja, ako aj na Hajskom a na ostatných. Ejte, tá Zuzka o tom vie. Ho. Teoreticky, ak keby nevlastná teta, ale nie je to fúk. Takže ideme s vodkobusom. Ja viem, väčšinou toto vymýšľa Proky a Proky ho sledujem. Andy na to nemá čas už, ale ja ho sledujem, ente jeho kravinky a zom si a teoreticky vím. No, chcú ísť na 75-ku, len je tu ten problém, ideme mimo jízdny žád a vám vysvetlím prečo. Toto video točím už po tretie a ono je tu ten problém nastal a to je nejaká chyba mapky. Ono to predtým fungovalo, ale teraz to zrazu nejde zase, ukazuje mi tu v dních týždni len trojku. Tam bude nejaká chyba a na to musíme sa ešte pohrať s tým veditore, s tými jízdnymi žádmi. Takže, lebo trojka je tá vedľajšia linka, ale ono tu má byť ponuke, jak býva, jednotka a trojka, takže to je blbosť. Toto, čo vyhadzuje a... Onem natáčim, že? Je, ne, velice na to by som skoro došiel. Ako som si všimol, že Andy tu pridal do mojej mapy, nie do mojej mapy, ale do mojeho omsička. Keď tu minule točil to ten československý, akože viacjazykový debing. Čo je, akože, že turisti. Rozumiete, normálny mapak sa to nezobrazuje, ale tu jo. No tak ideme takto, oni chcú ísť s nami. Čiže jasné, konečná rovnaká, ak za 76-ku. Z Česka aj tak sme takto mali ísť 20, tak sa to programovalo, alebo 10, neviem už. Som to robil totiž to vo februári, tú mapu, takže to odtedy je tak ďaleko. A zisťujem, že som tu nedokončil navigáciu, že? Tu je len Krakenhaus. Alebo tu niečo zblblo. Bo mi to smrdí. To je neuvěřitelný, ten řidič by snad neměl řídit ani kozí střežení. No a prdo rozumíš, čo to je, tak mi to nevyprávaj. Ja som pozeral minule aj s Andym, že on je kúsok, že Mrzvík, náš fanúšik, tiež robil pre rabku Grundorfu, on to má krajšie, ale ja toto chcem nechať, že starý Grundorf a jen tam to bude pokračovať. A tam pôjde aj električka v novom, v tomto ne. Takže tuto môžete normálny busečko použiť. A jen tam ne, a to som mohol vycúvať, čak mám krátky. Ja som si zobral bus, že vodka. Andy to tak robí pravidelne, aj Proky to delá, tak vím. Držte huby, nemám rád, keď mi tu niekto držkuje. Áno, máme podobné hlasy, sme celkom s Andym podobní, ako nehovorím, že nie. Aby len blázon povedal, že nie, ako len... Ale zas, že bych bol jedná tá istá osoba, jak to písal tedy Vojta Husa, Andy mu dal nakoniec od jedu ban. Ho nasral, tak to ne, ale od pán Jedrný, lebo on si, on tam niečo čítal od Grause, tiež Anton, ale tak poznáme ho, ale ako robí pre nás, ale ne, nie sme to ani jeden my. Však podľa neho sme pomenovali som zastavku po ňom, takže on so mnou pracuje na tejto mape a programuje niečo na YouTube, on je taký skôr jak programér bych řekl. Približne. No napísal, on natočil len jedno video na našom kanáli, aj to sranda musí byť na sampe. To prvé, potom ostatné som točil ja. A po mne tam nastúpil Andy. A aj z toho on
On si nejom spovie, že ako to točí on, ale netočí. Ale somar spozabudol. A sa vychvaluje s prácou, ktorú robíme druhý, no. Že nebudem klamať divákom, vieme ako to je. Ale vác, to nebudeme rozoberať. Však aj Jadrný dostal potom ban od admína. Mu dal ban ako na 3 mesiace, potom Vojtahu sa tam zase písal kraviny a tým pádom dostal ban na pol roka a Vojtahu sa má permaban. Čo je akože, ale stáva sa. Je červená, tak by sme si mohli postaviť. Ja nie som Andy, že to prejde na červenú. Chlape, takhle špatne neřídí ani moje tmine. Nicméně, mám pro vás identitu. No, tak jasné, ja ako neviem brzdiť, tak priznám sa, ale ako Andy by to tiež lepšie nedal. No, on už lepšie brzdí, to je pravda. Aj Proky. Tak ale s Prokym a s Andym sa neporovnávam, radšej. Abo skôr bych šekl, že nerad sa s nimi porovnávam, lebo nie som o nich. Heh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 e. Do prdele stoj. Tak ne do prdele, ale tak stať môžeš. Ha! Čo to držkoval? Oni všetci idú tak na... Áno, lebo ona tu táto 75-ka má tu k zástavku a jen tam. To je jak v Nitre, nie? Ale tá, čo má konečnú tam, čo teraz ide, oné, to ja som podľa Nitry robil, že akože kmeťovú takú. Len tuto to bude Nordpiste, vnitre je to Kmeťova. Aha, ale tuto nám... Á, dobre, som sa lek. Musel sa lekl. Že sú tu semafóru, zo semafóru, jak one, jak to v Trotlove. To bolo. Ale to je dvojlampa. To je super, no. To vyzerá sympatickejšie, možno by som to prerobil o Trotlove, alebo jak sa menili objekty. Som zabudol zavrieť dvere, ale to nevadí. Tak dneska to bola škoda, že som to nakameroval, ale akože licencia nám nedovoluje kamerovať deti, takže... Na to by som si dal bacha, tú navigáciu potom dorobíme. No, ono to bolo, že oni jak tam boli, tí cigánčatá. Skôr by ich teď prezval to. Tak ono... On šofér tam nechal ako v Sorke, viete, je to jak v Fantei našich, jak tá praská verzia tu v OMSI a nechal otvorené dvere a oni tam začali vymýšľať a porad všetci, keď začali kričať, že šoférovi nech ich zavre, lebo vieme, akí sú oni. Keď bol v Trnave ten vláčik, čo jazdil zadarmo na prvengu, tak ešte vyskakovali aj za jazdy. Veru, veru. Ich poznáme len, no tak to boli zase iné decka, ktoré už sú dávno dospeli a... Hora sú to tí, čo robá jen kraviny. Ako dospeláci, tí problematickí. To budú podľa mňa oni. Alebo jeden povedal vo vláčiku, že dáš si cigánsku a akože... Oni, že jaký sme ti my cigáni a potom za to sa tam ozval niekto, že... Že čo ako im nadávate, že on nehovorí o cigánoch, oni rozprávajú o mese. No. Akože porád. Čo ty nemáš rád cigánsku alebo čo? Ale že? No máme. Všetci má uradiť cigánsku cigáni. Kvôli tomu sa to volá cigánska. Nie preto, že je spečená, lebo to ľuba cigáni. Tak to je. Pravda. Tak napačný smer stoja lidi. Sem ne. Tak som si zlú trasu vybral do prdele. Tak do prdele ne, ale tak vybral. Drž hubu, nedržkuj mi prosím. Ani Andy to neznáša, rovnako ani ja. To je moja obľúbená zastávka, bo tak sa volá moja milovaná kamarátka. Ale nepoviem teraz meno, tak všetkým je to jasné aj, lebo Andy to spomenul, somár. Takže už to není čo tajiť. To aj povedal, len potom ten komentár som ho donúť... Nie, on ho nezmazal, ja som ho vymazal mu z oného, že... Že to, čo odpovedal, že je... To ona. Ja vím, proč som to zmazal, takže ja vím proč, tak to je. Aha, tu už robíme tú trať pre vlak. A je možno, že aj tam pojede električka, takže som zvedavý.
Já jdem na Vlčkovu. Ještě. Ne na Vlčkovu, na Korcovu. Korcová. Trtkal bych. Jako... Já vím, kdo to je, takže nebudem to vyprávat. Ale povedal jsem jasné, trtkal bych ju. Ako, kdo ne. Keď to vidí ta druhá kamoška, aby nebola urazená. Menom na K. Aby nebola urazená, lebo... A toto sa tu točí na hovno, jak v trotlovie. Aha, tento dubbing sa mi ľúbi. Však v zime som mu dával ja a teraz mi ho dal Andy. Tak super je. Som mi zmazal sa nám, jak sa mi pokazil, lebo to je môj počítač. To máme síce urobené, že on to z hajského nejako vie, ako natočí na diaľku. Ani nevieme ako, ale sme si spravili taký, nemôžem to povedať, ale to vysielač, alebo nemáme zmluve napísaný, takže... Ale... Tu chcú vystupovať lidičky. Som teda vymyslel názov zástavky, ale mi to tak príde, také už tiež nemecké, jak to jedna priezvisko, ja som na Grausovej nestal. Fú, to budú dislajky. Andy ma zabije, keď tu budú dislajky, takže prosím vás, dávajte lajky. Už mne to žili netrhá. Ani jemu ne, len teda... Ho irituje, že je tam 5 lajkov a tam niekto drbne dislike. Viete? Alebo tam není ani like a niekto tam drbne dislike, takže... Kebyže je tam 1000 lajkov, tak mu to nevadí, ani mne ne. Nikomu to nevadí, to je jasné. Tak, ale celú cestu tu ohovárame. Ajejeje, tak to musíme. To je veľké špatné. To je fakt blbé. Do protismeru. Púúú, blbé. Tak, zastavím. Tak môžeš už vystúpiť, konečná. No. Tak ja len dúfam, že sa vám videjko ľúbilo. Jak áno, tak môžete zadať like, nahodiť odber a videjko zdieľať. Teraz som to povedal jak Byron, ale to nevadí. Andy, mesiami ešte poďakuje, lebo nahoď odber máme po Byronovi, to nemáme sa čím tajiť v tomto. Ale... Takže môžete nahodiť like, videjko zdieľať alebo odber. Jak tam bude 1000 lajkov, môžete dať kľudne aj dislike, mne to z živy netrhá, ale prosím vás, nech je lajkov viac jak dislajkov, hej. Takže mne sa ráta všetko aj Andymu, takže to je jasné, lenže nech je viac lajkov jak dislajkov, lebo keď je tam viac, keď je tam dislike ako a nie sú tam lajky, tak potom to je také, že tých, čo sa im páči aj video, tak dajú to, čo je tam ako jasné, že prvé, tak tam bukne dislike. Tak preto to robíme toto, akože aby dali viac like ako dislikeov. No, však ten dislike tam nie je na parádu, takže my vieme, ale tak... Viete, musíme byť ostražití, tak dám, ak nech je viac lajkov ako dislajkov. My vieme, že sa nám videá páčia. Veríme tomu, že to len lajky nedávate nadarmo. Ako my. My dáme like, aj keď sa nám nepáči. No, tak môžete dať like, aj keď sa nám nepáči. Tak to je logické, nie? A dislajky nedávajte. Dislajky dávajte niekomu inému. Vojtovi Husovi. Tam dávajte dislajky, tam môžete dávať 20. Ne, musíte, nedávajte lajky. Takže se vás. O, ja som zabudol vypnúť kameru, čo? Thank you.
Let's go.